Cítim, dokážem všetko, čo chcem, keď svoj obraz malujem. Tvoja minúta. Každý jeden z vás, kto tu teraz pozerá, a kto má o sebe pochybnosti, tak tie pochybnosti vždycky vychádzajú, pretože pochádza z nejakého prostredia, čo úplne chápem. Pochádzal som z podobného prostredia ako vy, ale spája nás jedna vec, že každý dostal do daru keby vôľu, disciplínu a to, že môže na sebe aký pracovať alebo neuspokojiť sa, dajme tomu, s tým posledným výsledkom. Takže každý jeden z vás, kto to teraz pozerá, má právo na to, kokot zajebať najväčší level, aký sa tu dá vo svete dokázať. Vždycky to dokázal iba človek. A v čom je ten človek iný? Ten, kto dokázal niečo viacej ako ty. V čom je iný? Iba vo vôli, disciplíne, sebakritike a to, že mal dobrú víziu. Že sa nebal. Že sa nebal na to vyjebať. Že sa nebal, dajme tomu, sa posrať, keď sa mu stalo niečo zlé. Že sa nebal, dajme tomu, okoliatý kokos, ktorý mu vyprali, že nemáš na to, nedáš to. A každý jeden, kto tu dokázal veľké veci, tak aspoň ja som to tak bral, že som si povedal, že keď to on dokázal, tak to dokážem aj ja. Bráško, ďakujem ti. Podporujem charity v rámci anonymity bez rozdielu kvantity.